Neviem, kedy naposledy som videl v zápase Barcelony dve penalty pre Barcelonu. A každopádne poďme si rozobrať celý zápas, vrátanie tých penalt, vrátanie Rafinhovho hat-tricku, vrátanie debutu pre Xaviho Esparta v základnej zostave. Minulý zápas bol proti Newcastle iba na pár minút a tak ďalej. Hej, toto bola základná zostava na dnešok. Veľká rotácia zo strany Flika, bol som možno trošku ako keby príjemne prekvapený, že aj Xavi Espart dostal šancu v základe. Dúfal som v to, ale nemyslel som si, že to Flick spraví, takže to bolo fajn vidieť. Za mňa zahral celkom dobre. Kubarsi Martin, Cancelo na ľavej strane, záloha Pedri Bernal, ale Pedri išiel po polčase dole, takže pošetril ho, keďže sa stále ako vrátil po zranení a potrebujeme ho na Newcastle. A potom v útoku dostal šancu aj Bardghji, takže to bolo tiež fajn vidieť, že nehral Lamine Yamal v základnej zostave, keďže opäť potrebujeme to tam trošku rotovať a tak ďalej. Takže zápas hneď v prvých minútach začal tým, že Joao Cancelo vybojoval penáltu číslo 1. Bol tam trošku postrčený od Sova, tuším to bol Sov, ten záložník. Za mňa možno trošku lacná penálta, respektíve Cancelo tomu proste samozrejme pridal, jednoducho kontakt tam bol, ale nie nejaký výrazný. Cancelo spadol, využil to a je to penálta, hej. Je to penálta, myslím si, že áno, ale nie nejaká úplne taká, že povieš si, že OK, tak to je úplne jasná penálta. Proste bola trošku lacná, trošku pridaná ešte od toho Joao Cancela, nemusel spadnúť, keby nechcel, hej, ako myslím si, že to išlo udržať. Každý kontakt tam bol. A tým pádom Barcelona išla do vedenia 1-0 a som bol rád, že konečne Barcelona pochopila to, čo už fanúšikovia navrhovali dlhú dobu, a to je, že keď je na ihrisku Rafinha, tak za mňa by mal kopať tie penalty on. A to sa aj stalo, hej, bol na ihrisku aj Robert Lewandowski, ktorý kopal penalty minulé sezóny a podobne, ale napríklad túto sezónu tam aj nejaké dve penalty minul, takže je fajn vidieť, že Rafinha dostal tú šancu byť asi teraz, vyzerá to tak, našim hlavným zahrávačom penalt spolu s Yamalom, hej, vyzerá to, že asi to je medzi ním a Yamalom v tejto chvíli, takže Rafinha prvú penaltu premenil a dal inak Panenku, bola to pekne premenená penalta. Panenka a brankára poslal do opačnej strany, teda do pravej strany z jeho pohľadu. No ale hneď na to, asi 7 minút potom, prišla ďalšia penálta a opäť to vybojoval Joao Cancelo. Fakt ako jednu vec, čo treba Cancelovi nechať, je, že jednoducho ako náhle je na ihrisku, tak túto sezónu poskytuje oveľa viac smerom dopredu, ako napríklad Alejandro Balde, ktorý je v tejto chvíli zranený. Stále si myslím, že v tých najväčších zápasoch som trošku skeptický o Cancelovej nejakej tej defenzívnej činnosti a podobne, ale posledné zápasy má fakt veľmi dobrú formu a čo mu proste nemôžeš vziať, a to som hovoril ešte predtým, ako prišiel, že minimálne smerom dopredu v tých zápasoch, kde očakáva, že Barca bude mať viac lopty a bude mať dominanciu nad zápasom, kontrolu nad zápasom, tak ako vytvorí ti toho veľa. Hej, on je predsa len, tuším, krídelník, ak sa nemýlim, Cancelo bol na začiatku svojej kariéry, ak sa nemýlim, práve krídlo, myslím, až potom sa transformoval na pravého beka, takže tuto sa ukazuje jeho ofenzívne schopnosti. No a opäť, bola to takáto penálta, kde bola jednoznačná ruka, ale ten obranca tam ako keby sa sklzol a neviem úprimne, či mohol tú ruku dať niekde inde. Hej, že toto bola pre mňa možno taká malilinko akože penálta len v tom, že neviem fakt, ja som proste v tomto zmetený, kľudne mi to objasnite v komentároch, keď sa v tom vyznáte viac. Ja v dnešnom futbale naozaj neviem, že v určitých situáciách posúdiť, že čo je prirodzená poloha ruky. Hej, napríklad toto, ja si úprimne myslím, že ten hráč tam nedával tú ruku na schvál. Neviem, že kde ju mohol tak ako dať, pri tom, jak proste tam ako keby padal a chcel ešte hlavou proste zasiahnuť tú loptu. Ja neviem, ako môžeš pri tom, ako ležíš, proste tú ruku schovať nejak za seba. Vieš, že neviem, za mňa akože pomerne možno to bol cca ako nejaký ten prírodzený pohyb toho proste obrancu, že fakt neviem, že v tej situácii, kde bol, že kde mohol tú ruku skryť, hej. Takže vravím, za mňa jednoznačná ruka, ale úprimne nie som si na 100% istý, či toto mohla byť penálta, hej. Za mňa tá prvá penálta asi bola trošku jasnejšia, táto bola za mňa možno malinko kontroverzná, len v tom, že fakt neviem osobne, kde si rozhodca predstavuje, že má ten hráč tú ruku dať, hej. Nie som si istý, že či proste ju musí mať ako za telom, ale vieš, že to není prirodzený pohyb, proste keď ideš na zem, tak sa takto vystrieš, vieš, že neviem si to predstaviť, že by som sa takto hodil na zem, vieš, že ako asi to tak má byť, asi to tak mal spraviť. Nie som rozhodca, nevyznám sa v tých pravidlách, fakt netuším, keď tak mi dajte vedieť v komentároch, hovorím, keď sa v tom vyznáte viac, že či toto bolo podľa vás v pohode. Tu si úprimne nie som na 100% istý. Aj keď som to videl, tak som bol, že OK, ruka to je, ale či nebola náhodou v prirodzenej polohe. Každopádne túto sezónu sme už videli veľa takýchto rúk, že proste podľa mňa bola možno aj v prirodzenej polohe a aj takto pískli. Hej, napríklad stále dávam ako príklad Baldeho ruka zo začiatku sezóny proti Levante a tak ďalej. Takže
Prekvapuje ma to, že to pískol, asi moc nie, ale fakt nerozumiem už tomu pravidlu, hej, že kedy to je ruka a kedy nie. Kedy je v prírodzenej polohe a kedy nie. Každopádne Rafinha to kopol znovu a opäť ju premenil. Tentoraz brankár vystihol jeho stranu, išiel do ľavého dolného rohu, ale bolo to kopnuté celkom dobre namierené a zároveň aj relatívne razantné, takže to tam prepadlo a Rafinha poslal Barcu do vedenia už o 2 góly. No a nie dlho na to prišiel aj tretí gól od Daniho Olma. Neviem, kto mu to tam prihrával, kto mal asistenciu, ale bola to pekná prihrávka. Aha, tak napokon asi asistenciu nemal nikto. Asi sa to tam nejak tečlo tá prihrávka, alebo neviem už. A Dani Olmo proste sa ocitol pár metrov pred bránou a zakončil to pekne do pravého dolného rohu. Z tejto pozície, keď už je Dani Olmo vo vnútri 16, tak on proste je nebezpečný. Následne boli inak obidvaja kandidáti na prezidenta v tomto hľadisku, bol tam aj Laporta, bol tam aj Viktor Font, hej, dneska sa volí, uvidíme ako to dopadne, budeme to pravdepodobne dneska večer sledovať na streame na hlavnom kanáli, že ako dopadnú výsledky, snáď to budeme vedieť do nejakej možno polnoci, uvidíme, takže to možno kúkneme a zistíme, kto bude víťaz, kto bude prezidentom na nasledujúce volebné obdobie. V druhom polčase Rafinha skompletizoval hat-trick, každopádne priznám sa, toto nebol jeden z tých najlepších hat-trickov, čo som kedy videl. Bol to taký trošku fugazi hat-trick, taký trošku proste osratý hat-trick, povedzme, proste 2 penalty, ale treba povedať, že jedna z nich bola fakt pekná panenka. A potom tento gól, ktorý bol tečnutý, hej, on to proste chcel streliť do pravého dolného rohu, ale tečlo sa to od obráncu Sevilla a išlo to do pravého vinkla. Takže taký ako fakt, že veľmi smolný odraz pre Sevillu, ale hat-trick je hat-trick, Rafinha 3 góly, super, lebo minulé zápasy Rafinha podľa mňa nemal svoju najlepšiu formu, takže snáď mu to pomôže minimálne v sebavedomí. No a Cancelo poslal potom ešte Barcelonu do vedenia 5-1 v 60. minúte a vtedy som si hovoril, že fúha, že toto môže skončiť nepekne pre Sevillu, že kto vie, či by to neskončilo aj 7-1. To sa samozrejme nestalo, potom sa už trošku to ukľudnilo. Každopádne pekný gól od Cancela, pekne si tam opäť zasekol obrancu. Mohol to inak prihrať na Bardaghiho, na easy tapin, trošku som bol, že kamošak prihraj. Zobral to na seba a so šťastím aj to zákončenie mu vyšlo, takže tak. Každopádne pekné solo od Joao Cancela. Potom jednu vec, čo som trošku nepochopil, je, že prečo musel prísť Lamine Yamal pri stave 5-1 v 64. minúte. Hej, neviem, či proste ja v tomto som taký, že ja keď napríklad hrám futbal manažer, ty kokos, tak ja proste vždycky, keď už je takéto skore zápasu, tak proste pošetrím všetkých dôležitých hráčov, hej. Neviem, že či sa Flick bojí, že či by sa Yamal nejak urazil, že si nezahrá ani minútu, alebo niečo, ale proste myslím si, že by to bolo pre dobro toho hráča aj pre toho týmu, že potrebujeme ho na Newcastle a tento zápas proste už bez Yamala zvládneš na 100%. Takže to je jediné, že ja by som napriek tomu, že Bardaghi nemal najlepší zápas, ja by som ho tam buď nechal celých 90 minút, alebo by som keď tak vytiahol z lavičky ešte niekoho iného. Hej. Takže to ma trošku ako len tak, nie že sklamalo, ale nevidel som pointu tam dávať Lamina Yamala. Dani Olmo tam mal potom ešte strelu z diaľky, ktorá ale nepadla do brány a zároveň Yamal si tam pýtal loptu, takže tam mohol asi prihrávať. Ale čo bolo super vidieť je, že Gavi sa konečne vrátil, až v auguste naposledy hral minulého roka, tak sa konečne vrátil, dostal pár minút, takže bolo super ho vidieť opäť na ihrisku. Ku koncu zápasu ešte Barcelona mohla dať ten 6. gól, Lewandowski sa ocitol v tutovke a toto nechápem ako minul, išlo to tesne vedľa pravej tyčky. Fakt Levovi to tam tiež moc nepadá, Barca fakt potrebuje hrotového útočníka spoľahlivého a v tejto chvíli majú, povedzme si na rovinu, finished Roberta Lewandowského a Ferrana Torresa. Takže tak. Atmosféra inak bola super, konečne bolo super vidieť 60 000 kapacitu štadióna a zároveň už aj fanúšikovia boli za bránou, ako zvykli byť proste, hej, fanklub, takže to bolo super vidieť. No a v poslednej akcii zápasu ešte padol gól od Sevilly, Sou to tam dal pekne z hlavičky, vôbec nebol pokrytý, pekný center a tak sa už iba upravilo skóre, zápas skončil 5-2, Rafinha, samozrejme man of the match a vravím zápas. Povieš si 5-2, že asi Barca išla bomby. Za mňa to nebol jeden z tých najlepších výkonov Barcelony túto sezónu. Akože bol to jeden z tých lepších, ale nie je úplne nejaký najlepší. Nebol som ohúrený, boli tam 2 penalty. Nebolo to, proste Barca bola dneska efektívna, to treba povedať. Zaslúžene vyhrala, Sevilla nebola vôbec nebezpečná, fakt ako Joan Garcia tam mal asi jeden taký dôležitejší zákrok, okrem toho fakt vôbec nejak mega nehrozila, by som povedal, proste tomuto Barcelone. A asi toľko k tomu, no. Takže v krátkosti Xavi Espart, fakt akože super, dosť solidný výkon na to, že má koľko rokov? 18 rokov, takže dúfam, že ho uvidíme častejšie, teraz keď je zranený Kunde, Balde a podobne. Bardaghi inak nič moc, trošku som bol sklamaný z neho, Olmo dobrý zápas, Rafinha samozrejme veľmi fajn, Lewandowski až na to zakončenie proste, Bernal bol solidný, Pedri nič moc na jeho štandardy, Cancelo bol veľmi dobrý, vybojoval 2 penalty, dal gól, Joan Garcia hovorí, mal tam jeden zákrok, okrem toho ako potom tie 2 góly, tam nemal moc s tým čo extra urobiť.
A tak, no a z lavičky prišiel aj Fermín, ktorý si pripísal asistenciu, Casado, ktorý bol OK, Araujo. Jamal neurobil absolútne nič. Preto som aj fakt nepochopil, že prečo ho dal pri stave 5-1, kedy už Barca išla tak trošku na zotrvačnosť a trošku tak ako šetrila sily. Neviem prečo. Každopádne 3 body sú tam. Barcelona má opäť štvorbodový náskok v La Lige. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Real čaká teraz Atletico Madrid, Barcelonu za Vallecano, čo tiež nie je najľahší súper, takže uvidíme. No a dneska večer budeme teda sledovať voľby prezidenta v FC Barcelone. To ma ešte samozrejme zaujíma možno viac ako dnešný zápas.